Nerastieme v živote, keď sú veci jednoduché. Rastieme vtedy, keď čelíme výzvam. Mojou výzvou bolo naučiť sa po slovensky čo najskôr a za 3 mesiace byť schopná študovať v slovenskom jazyku na vysokej škole. Dokázala som to. Dokázala som byť úspešná v škole, mať priateľov, tvoriť si okruh ľudí okolo seba, kde som sama v cudzej krajine a mať možnosť si nájsť prácu. Vďaka tejto výzve som našla lásku k jazykom, čo mi pomohlo rásť a nevzdať to a naučiť sa ešte ďalšie nové jazyky. Ak ma ešte nepoznáš, som Lejla, jazyková náčinkina. Mám 24 rokov, žijem na Slovensku už 6 rokov, pôvodne pochádzam z Egypta. Som lektorka cudzích jazykov, tlmočníčka, prekladateľka a aj podnikateľka. Vytvorila som Talk to Lejla ako miesto, kde zdieľam svoju vášeň pre jazyky, znalosti, skúsenosti a zdroje, ktoré považujem za veľmi užitočné. Úspešné učenie sa cudzieho jazyka. Lebo verím, že jazykové vzdelávanie môže byť radostné a efektívne, ale so správnym spôsobom a prístupom. Čoskoro vám to prezradím všetko v ďalších videjkách. A ako som sa mohla naučiť jazyk len za 3 mesiace. Teším sa na vás. Čaute!